Obchodné centrum v Michalovciach zaplnilo množstvo lezúcich drobčekov. 21 detí vo veku od 6 do 9 mesiacov ukázalo svoje lezúce schopnosti na 4-metrovom zelenom koberci. Zúčastnili sa totiž 3. ročníka súťaže s názvom Najrýchlejší drobček. Motiváciu máme od celoslovenského usporiadateľa, dá sa povedať, moderátora Richarda Vrableca, ktorý myslím, že pred 5 rokmi začal takéto niečo robiť, takže a jemu vďačíme za to, že vôbec dneska niečo také robíme, lebo je to milé. On vraj ten nápad priniesol zo Španielska, kde to videl. Podmienkou súťaže bolo, aby dieťa nechodilo, ale liezlo. Jeho úlohou bolo preliesť dĺžku koberca s čo najrýchlejším časom. Po niektorí rodičia lákali svoje deti na rôzne predmety. Nechýbal diaľkový ovládač, hračky, fľaša s mliekom či povzbudenie od staršieho súrodenca. Pozerajte, čo sa to robí. Asi by ste mali aj výraznejšie rodičia povzbudovať svojich drobcov. Niektorým drobčekom však do súťaženia nebolo a svoju trať ukončili už v polovici. Po niektorí si zmýlili koberec s lehátkom a iní naopak zmenili smer lezenia. Tento ročník súťaže si napokon našiel svojich najrýchlejších drobčekov, aj keď rekord, ktorý dosiahla malá Nelka s časom 7 sekúnd, nebol prekonaný. Trénovali sme poctivo, samozrejme manželka na jednej strane a na druhej. Akú taktiku ste použili na to, by bol najrýchlejší? Začal chodiť po štyroch tak, že sa rozbehol za notebookom a odtedy to z nemu vyšiel za všetky. A aký čas dosiahol náš malý? 13 sekúnd. No, predtým bol s mojou sestrou. Ja viem, že keď ma dlho nevidí, dlhý čas nevidí, tak potom beží ku mne, tak sme to aj urobili teraz. Získali sme 3. miesto s Tamarkou a pomáhali sme si púzdrom od fotoaparátu. Pretože sa s ním doma často hrá a ju to láka veľmi, tá farba. Na drobčekov a ich rodičov čakali rôzne výhry. Každý si však odniesol certifikát rýchleho drobca. Prvá cena bola pobyt wellness v nemenovanom hoteli jednom Michalovskom. Večera pre 2 osoby a vlastne aj pre rodinku celú, takže vstup do wellness, deti dostanú hráčky a každé dieťa si vlastne niečo odnáša. Nejaké chrumky, myslím, že tam bola hračka, nejaká balónik. Výhru nemohol získať každý, no v závere súťaže bolo jasné, že tou najväčšou výhrou boli novovzniknuté priateľstvá, možno aj na celý život. Z Michaloviec Simona Inkabová.